Si mala nadanie na jazyky, rada sa učila po maďarsky. Ako vy stojíte s tou maďarčinou? Momentálne to, čo som povedala na balkóne, boli jediné dve vety, ktoré som zatiaľ dokázala povedať. Dúfam, že sa mi podarí naučiť možno trošku viac, aj keď priznávam, že teraz toho času nebolo veľa, nakoľko končím v škole, čakajú ma štátnice a nemohla som sa tomu venovať tak, ako by som chcela. Cítim sa veľmi šťastná, ale zároveň aj unavená. Už je toho za dnešný deň dosť. Boli sme u kaderníka, boli sme na líčenie, len obliekanie šiat trvalo dosť dlhú dobu, šnurovačky a korzety. Takže síce sa teším, ale je to prekryté trochu únavou na radosť. Neuveriteľný zážitok, síce náročný, ale neuveriteľný a myslím, že toto nezabudnem do konca života. Vyzerá mladšie, ale podoba je tá, čo aj skutočná, áno.